Dobré ráno. Dobré ráno, takto vyzerá nejako matka dvoch detí po ránu, kedy som bola atakovaná o druhej v noci jedným synom a potom o piatej som sa presťahovala do ich detskej izby, pretože som sa už nevedela otočiť v posteli. A dnes máme na pláne nasledovné a to je dať sa trošku dokopy, sprátať čo sa dá, ísť do aviónu, kúpiť kameru na vlogovanie. Potrebujem zbaliť všetkých na štyroch a na obed vyrážame do Prahy. Ešte skôr, ako sa dám dokopy, je mi treba šálka zeleného čaju, takže poďme si urobiť. Máme kanvicu, máme čaj. Mám prosím pekne v takejto doze, ktorá má 2 veká, aby vám ten čaj nezvetral, pretože zvetralý zelený čaj je akurát tak na 2 veci. Chcela by som rozobrať tému zelených čajov v gastre, pretože ľudia sú zvyknutí proste robiť dobrú kávu. Robia kvalitnú kávu, vedia, ako ju majú spraviť, pýtajú si za to peniaze, v pohode. Ľudia si pýtajú peniaze aj za zelený čaj, ale nevedia ho spraviť, nevedia, ako ho majú skladovať a nevedia ho absolútne pripraviť. Takže poďme si povedať, zelený čaj, ja mám senču, sa pripravuje 4 minúty na teplote 60 stupňov. Ak to dáte do vrelej vody, je to nechutné. Ak to tam necháte dlho, je to tiež nechutné. Takže tak. Pokiaľ nie je dobre skladovaný, ten čaj stratí chuť a bude to chutiť ako vyvarené ponožky. Takže tak, takže chcela by som apelovať na gastra, prevádzky, kaviarne, aby sa naučili robiť aj čaje. OK. Ešte stále som sa nedala dokopy, ale máme tu nejaké záležitosti, ktoré treba vybaviť pred odchodom do Prahy. Už niekoľko rokov máme obchod so šperkami online-ovi, takže máme tu nejaké záležitosti na odoslanie. Práve som zistila pri vybavovaní objednávok, že tu mám ešte nedokončenú CV fotoknihu, ktorú proste potrebujem čo najskôr spraviť, aby sa dala do výroby. Takže musím najprv spraviť toto a potom idem na tie objednávky. Takže máme Starbucks, máme DJI, som veľmi zvedavá, že aký tam bude rozdiel. Takže poďme pre deti, po ceste do Prahy to spojazním a poďme na to. Pozdravujem cez DJI Osmo Pocket 3. Zvedavá, aký bude rozdiel medzi telefónom a týmto. A my už sme na ceste do Prahy, posadka je kompletná. Deťurence tu. Jeden, druhý, takže už len nech nie sú nejaké zápchy a nech sa to dostaneme čo najskôr. Idem spraviť check-in, dobre? 7, 2, 1 pokoj. A okej. Okay. No čo? Na zdravíčko. Na zdravie. Pijem za troch. Tuto? No a otvorej. No, tlač. No, choď. My sme práve dorazili do Prahy. Sme ubytovaní v Almanaku, tuto v centre v Prahy. A ideme niekde von. No, vy budete spať tu, zlatička moje. Prosím. Nebude Alex spať s nami, Alex bude spať tu s tebou. Ďakujeme. Kde ste, vlčaci? Objaviteľ. Mami, ahoj. Ahoj.
pripravení? Áno. A nebojí sa? Nebojíme sa? Ne. Bude to asi v pohode do momentu. Ideme ešte raz, takže... Mne sa to páčilo. Tak to je hlavné. Hej! Áno! A musím povedať, že je to fakt pekné, že ak mierite do Prahy s deťmi, tak myslím, že sa tu určite zastavte. Musím povedať, že mám toho dosť. Je pol osmej. Je pol osmej. A extrémne ma bolia nohy a sú unavené. Takže dnes sa s vami lúčim a vidíme sa opäť.